Časy, keď banky poskytovali 100% hypotéky, sú už dávno za nami. Dneska je štandardom 80% financovanie. Aj keď si určitá skupina klientov vie siahnuť na 90% úver, stále je tu potreba zdrojov na dofinancovanie kúpnej ceny. Dobrou správou je to, že tieto zdroje sa dajú získať a my si dneska povieme o 4 spôsoboch, ako na to. Prvým je úver od stavebnej sporiteľne, ktorý má výhodu, že splatnosť úveru sa dá natiahnuť na 20 až 30 rokov, čo znižuje výšku mesačných splátok. Druhým spôsobom sú spotrebné úvery, kde však maximálna doba splatnosti je 8 rokov, úrokové sadzby sú vyššie, čo navyšuje výšku mesačných splátok. Tretím spôsobom je okrem kupovanej nehnuteľnosti založiť banke aj inú nehnuteľnosť, kde hodnoty nehnuteľnosti sa ščítajú a vy viete získať až 100% kúpnej ceny, dokonca aj nejaké financie navyše. Posledným spôsobom je získať finančné prostriedky v rámci rodiny, či už pôžičkou alebo darovaním. To, čo nikdy nerobte, je, že zložíte rezervačnú zálohu predtým, ako máte zanalizované vaše možnosti. Každá banka posudzuje vašu bonitu inak, takže predtým, než zložíte rezervačnú zálohu, je potrebné, aby ste mali vypracovaný jasný finančný plán a zanalizované vaše úverové možnosti.